chcú mať pokoj. Z bytu odchádzame do domu. Kde bude ticho, kde nebude hlavná cesta pod oknami. To by bolo moje najväčšie želanie. Ale aj dobrú dostupnosť do hlavného mesta. Okolie je tak 20 až 25 kilometrov, aby som do roboty nedochádzala strašne dlho. Koľko teda chcete do toho investovať? Maximálne 230 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.